Men would sooner put the realm to the torch than see a woman ascend the Iron Throne. And your father is no fool. Takže zdravíčko, vítám vás už pri druhom podcaste opäť na House of Dragon alebo Rod Draka. Som šťastný, že opäť nám tu vyšlo celkom hojný počet hostí. V prvom rade tu mám svojho editora a grafika Mareka. Zdravím vás všetky. Potom tu mám samozrejme môjho dlhoročného YouTube kamaráta Joža Josefa. Oj, mate. A nakoniec samozrejme môj čestný host už aj z prvého dielu, tak Epic, vítaj tiež. Zdravím, ďakujem za pozvanie. Najskôr by som ale začal takou klasickou otázkou, že ako by ste asi zhrnuli tú epizódu čisto bez spoilerov, zase len nejakými fakt tromi vetami, pretože viem, že sú ľudia, ktorí väčšinou čakajú, až keď dojde celá séria a potom to pozrú celé naraz, takže pre týchto ľudí skúste im nejako zhrnúť pár vetami bez spoilerov, ako vyzerala tá druhá epizóda pre vás. Ako vyzerala druhá epizóda? Vyzerala pekne. Ako prvá epizóda. Konečne sme sa dočkali. Neviem, či by som to mohol zmeniť. Asi neskore nič. Ale bude tam asi výrazný v tých ďalších dieloch. Aj v celom seriáli tie časové skoky. Čo je trošku logické. No, hľadiska, ktoré nechcem teraz zmeniť. A vlastne kvalita zatiaľ gržiteľná, je to druhá epizóda, vieš. Nemôžem povedať, že nejaká, keby sme mali napríklad 6 epizód, tak by som mohol povedať, že tá kvalita sa drží takto, vieš. Má druhá epizóda. Ale tak hej, no, tak ťažko hovoriť bez spoilerov o konkrétnych ako veciach, čo sa stali v tej epizóde. Ako sa mi páčilo a čo sa mi tam nepáčilo, ale fajn. Tak, takhle. Hele, epizoda se mi strašně líbila. Možná se mi líbila ještě víc než ta první. Tak už kamera, tak ty efekty, prostě je to fakt kvalitou hrozně nahoře. Je to fakt jako užívám si každou scénu, každý dialog a všechny postavy, včetně jedné. A jako fakt jako líbila se mi tahle epizoda moc. Tak, co se týká té epizody, keď mám k tomu něco povedať bez spoilerů, nečekal jsem, že se až tak velmi posujeme v tom příběhu, lebo já jsem zvyknutý, že seriály idú tak dosť pomalu a toto má podle mě dobré také tempo. Veľa vecí, o ktorých jsme se tu rozprávali minule, čo bylo nejako stanovených, tak aj tu napokračujú v tom dieli, k tomu sa ešte neskôr dostaneme. A bol to aj taký časový skok, mali by sa dalo povedať, čiže to bolo zaujímavé. A okrem toho, keď máme ešte niečo povedať bez spoilerov, tak si myslím, že je to určite krajšie natočené ako prvá epizóda. To tiež neskôr vysvetlím v spoilerovej časti a viac sa rozkecam o obľúbených záberoch. Akože keby som ja mal zhrnúť bez spoilerov tú epizódu, príde mi, že konečne a je to ten naozaj štýl Game of Thrones, na ktorý si fanúšici zamilovali, pretože je tam to silné politikárčenie aj na scéne, aj mimo scény. Skrátka, je to epizóda, v ktorej sa v kuse niečo deje a myslím si, že asi každé jedno rozhodnutie, každá jedna scéna, ktorá tam bola, tak bude mať ešte obrovský dopad na celý ten seriál. Potenciálne na prvú sériu, ale aj na zvyšné ďalšie. Čo sa týka toho časového posunu, to je vec, ktorá je tak trošku nevyhnutná a tajne som tak nazeral na to, že ako to vlastne spravia, ale ten prechod bol veľmi plynulý podľa mňa. Uvidíme, ako sa s tým popasujú ďalej v sérii. Je to vec, ktorá bude veľmi častá v priebehu ďalších 8 epizód určite kvôli tomu, že sa snažia naozaj pokryť reálne proste 20 rokov targaryenskej histórie, takže je to vec, ktorou by už reálne ten fanúšik mal ísť do toho, keď to pozerá. A keď už pôjdeme teda poriadne spoilerovo, tak prvá vec, ktorú v epizóde z očíte je úžasné nové intro, takže bol by som rád, ak by ste sa vyjadrili aj k tejto krvavej záležitosti.
Akože ja som spokojný za to, že tam dali nejaké intro, lebo predsa mňa prvé epizódy mali iba proste taký prebojk robený v Sony Vegase údajne. A ono, vždy to Game of Thrones sa už odlišovalo to tým introm vlastne samotným. Lebo väčšinou každý ten seriál si tam proste kydne iba názov, nejakú hudbu a nejakú animačku. Ale toto bolo proste komplexné, Game of Thrones mal proste komplexné intro. Aj s hudbou, ktorá, tá hudba je vlastne použiť tá istá, čiže fajn, na čo povedať niečo nové, keď hento funguje. Za mňa osobne sa mne viac páči intro Game of Thrones. Predstavujem, čo vy myslíte v tom House of Dragon? Vidíme tam starú Valyriu. Môžeme zbadať, asi to bude ten istý model, ktorý mal Viserys v epizóde. Pravdepodobne. A vlastne taký detail, teda, čo tam pridali, je, že sa valí cez tú Valyriu krv. Cez tie, ešte, jak by som to nazval, prebúha. Pumpy, alebo také niečo, neviem, cez nejaké nádoby proste sa valí krv. Niektoré aj kratšie oproti Game of Thrones, ono je vidno, že je tá hudba tak steknutá. Ale ako som spokojný, že to proste nie je iba také, že logo prebehnuté a iba názov, tak sucho. Proste na tom seriáli vidno, že si dali záležať v takýmto vecmi, tak aj takáto drobnosť ako intro, ktorú veľa seriál podcenili, tak je fajn, že sa to nevysrali, hej. Že a spravili niečo originálne, predsa len v tom seriáli nevieme cestovať veľmi naprieč Westerosom, čiže neobjektne, ak by použili také isté intro ako z Game of Thrones. Tuto vieme, že to zvyčajne bude iba stav ten King's Landing. A keď to nechceli spraviť tak nejako sochou, keďže je to ten House of Dragon, tak použili akoby tú starú Valyriu. Ale fajn, som rád, že sa to nevysrali, máme to tam, ja som spokojný. Mne sa intro mega moc líbilo. Absolutně, už jenom ta hudba mě vrátila zpátky do toho seriálu, kdy jsme viděli jako to intro poprvé a slyšeli tu hudbu od Ramina Javadiho a tady v House of Dragons jsem vůbec nečekal, že uslyšíme doslova tu stejnou hudbu. Myslel jsem, že si udělají jakože novou, speciálně pro tento seriál a úplně jsem měl husinu z toho, že to bylo absolutně awesome a i ta animace kolem toho byla fakt jako skvělá, ta krev, co tam byla, pak ta vysunující se koruna, myslím, že to byla a vlastně bylo to fakt jako fakt skvělý intro, já jsem s tím spokojený na 100%. Tak co se týká intra, a i cesto, že jsem Games of Thrones jako nikdy poriadně neviděl, tak intro jsem viděl. Aj tá znielka je mi povedomá a keď vám asi tak niečo povedať k tomu intro. Asi sa mi nepáčilo až tak ako to originálne z Game of Thrones, lebo ja som si to ešte dneska schválne pustil cez YouTube a porovnal. Neviem, nepríde mi to asi až také veľkolepé a to ste práve teraz, neviem kto z vás spomínal, že sa to nebude odohrávať asi až na toľko miestach ako Game of Thrones, čiže to bude asi preto, ale inak mimo toho nemám nejaké poznatky k tomu intro, ale páčilo sa mi. Ja úprimne som za intro fakt rád, pretože jedna vec, ktorá bude naprieč celým seriálom prítomná, je krv a oheň. A to sú dve veci, ktoré spravili v intre podľa mňa celkom fajn. Bolo by zaujímavé, keby sa ešte to intro potom časom menilo a ten oheň na konci z toho loga by treba začínal vytriskávať von, alebo možno počas toho mesta by niekde proste sem tam sme videli aj ten oheň. Aby to naozaj symbolizovalo tie slová rodu Targaryen, oheň a krv. Navyše tým, že to je situované v starej Valyrii, tak to dodáva taký väčší šmrnc, lebo to je miesto, kde sme sa vždycky chceli pozrieť, ako fanúšici si myslím. Ale aby sme sa posunuli ďalej, lebo ja to zase kecám ako šialenec. A tuto Marek spomínal na minulom podcaste takú vec, že by chcel viac intrig a myslím si, že tento diel ich mal viac než dosť, možno až moc. Ako vnímate všetky tie veci, hlavne ako sa treba o to snaží potichu budovať tú svoju hru, ako proste ďalší tí lordi hrajú ten boj o moc. Ako vnímate vy túto úžasnú
intrikársku stranu tohto dielu. No, máš pravdu. Intrik tam bol viac ako dosť. Ono, musím povedať späť, že o to ako Peter Baelish, lebo o to je dosť obvious. A on proste hneď si od prvej epizódy vieš, čo on kurňa chce. A narazil toho Baelisha, čo si proste ja nevedel, že jak to on hrá, čo vôbec za všetkým on je, tak tu proste vieš. Ono je trošku asi aj vidno, že aj ten král si to uvedomuje, možno to nejako nesere. Lebo tam on si asi všíma, že ono vyzerá, že na tej malé rade, že skoro každý proti nemu. Je trošku pravda, každý teda ide po tom svojom šťastí, po tej svojej moci. Ale taký základ, okolo čoho sa brala celá tá epizóda, bolo to, že by sa mal kráľ znovu oženiť. Keďže sme tam mali časový skok, polročný časový skok, ten časový skok chápem, pretože, ako už Matej spomínal, on to bude nejakých 20 rokov a proste, keby tá epizóda mala byť presne tam, kde skončila tá prvá, tak proste to bolo asi nuda. Oni chcú, aby aj ten seriál bol nejaké zaujímavé, aby sa za každým, za nejakým dielom niečo dialo. Toto mi príde, že sa udialo menej veci ako v prvej epizóde. Trošku logické, lebo tá prvá epizóda mala byť bola nabitá. Postavami, informáciami, proste taká zoznamovacia, hej. A to bola zase trošku... O niečo kratšia bola, tuším, bola, no. Ako som spomínal ten problém, že kráľ by sa mal teda oženiť, lebo je to kráľ, musí udržať tú kráľskú líniu, akoby, lebo čo ak by sa náhodou stalo, že by no vlastne by sa našiel nejaký nový Targaryen, tých Targaryenov je tam kurňa veľa. Toto nemáme jak Game of Thrones, máme dosť tých Targaryenov. Môžeme sa teda všimnúť, že už v začiatku, ako teda sa rieši tam malá hrada, že? Rieši teda ten problém, keďže ono oženiť sa nie len tak, keďže Viserys je kráľ, ono to nie len tak, že zobere si nejakú bronzovú štetku, no to je proste dosť podstatné, že koho si ten Viserys zobere. Keďže áno, on má veľa tých spojencov, hoci koho by si zobral, on je stále jeho spojenec. Ale takto by sa tie pomedzné vzťahy ešte viac prehlúbili a vlastne viac by sa skamaráčili. Tu je to proste všetko o moc. My ho mal rád len platonicky kvôli tej moci. Ale videli sme, že pán Velaryon ponúkol ruku svojej dcery, ktorá má 12, v tejto ináč epizódke nechápem, že proste Viserys bol angry. Hej, angry, takzvané angry. Kvôli tomu, že Lena má 12 rokov, že tomu strašne vadí, ale ku koncu epizódy si vybere prosím pekne Alicent, ktorá má 15, to je 3 roky rozdiel, kde vidno, že pán Viserys si chce proste omočiť čím skorej, tým lepšie. Lebo proste nie je času na zbyt. On to proste vidí asi ako jediný problém v jeho ríši. Pritom tá ríša má kurňa veľa problémov, už ten Valyrian. Preto si spomenú údajne nášho zlovucha Kragasa, ktorý bol vlastne aj zobrazený na konci epizódy, ten akoby ten typek s tou maskou, čo robí vlastne problém s Stepstones. Keď už som tak spomínal, že ten Viserys je jak Chamberlain, keď si dobre poznáme Chamberlaina, politika ústupkov. Proste ten Viserys je za každú cenu mier a nechce proste vojnu za žiadne okolnosti. Pritom už história nám ukazuje strašne veľa veci. Proste máme na to veľa podkladov. Proste vždy je asi lepšie jednať i hneď. Keď sa nejaká hrozba ukáže, mala by byť aj rovno ukončená. Lebo potom sa to iba zbytočne naťahuje. Proste povedzme, že keby ten Viserys neignoroval ten problém Stepstones a vyriešil by ho rovno, tak bol ešte lepšie na tom. Ono hlavne chce to pána Velaryona, keďže on je admirál tých lodí, on má proste najväčšie lodstvo vo Westerose. Keď mu proste niekto prepadal to hodie, tak jeho to ešte sere.
ešte ďaká tomu, že on ponúkal ruku svojej dcery a ešte aj to ten Viserys zmrt odmietol, ten Valerion bude asi trochu angry, to preto už sa nečuduje, že tu koncu epizódy proste ide za tým démonom, aby to proste napravil, lebo už áno, Valerion má veľkú moc, skáleň, pár vodí, akože neviem, prečo sa tak nahnevala hneď, hneď tam implikuje nejaké plány, proti kráľovi, skorej pre ríšu, on to obhajuje, že je to pre ríšu, že sú tí druhí bratia, hej, ale neviem, proste ide, že on nechce úpadok tej jeho spoločnosti ani o milimeter, aby sa znížil. Toto mi možno príde tak viac lepšie ukázané, ako v Game of Thrones, že ako vlastne funguje tá moc. Bo tam, v tom Game of Thrones, tam boli proste tie postavy, že no, vedel by som možno povedať, že iba Lannistery chceli tú moc, takí Starkovia a tí ostatní, no ešte Dailyš, ale to bolo akoby na percent Westerosom. Tuto to vidíme v tom jednom dvore kráľovskom, že vlastne to nie je iba tak, že jo, všetci si pomáhajme, si náš kráľ bude niečo pomáhať, nie. Si každý akoby ide o to svoje povstavenie na tom dvore a ako aj vnímal potom celý Westeros určite. A vlastne každý tam trošku implikuje inak, vidia, že ten Viserys sa celkom dá nahovoriť na niečo, sa dá trošku ohýbať podľa toho, lebo on je teraz ten Viserys v tej ťažkej chvíle, psychickej ťažkej chvíle, už len keď prišiel ten démon a ujebal proste vajco jeho narodenému, som musel sa povedať nenarodenému, ale bol to narodený, ten deň, už na jeden deň, ktorý bohužiaľ zomrel. Ak ten Viserys, myslím si, že v tých ďalších epizódach bude tak trošku psychicky už nestabilnejší. A ako aj teraz môžeme vidieť, tak určite to budú využívať tí lordi v tej malej radi. Aby proste, oni sa tiež akože snažia nejako stabilizovať tú ríšu, keď vidia, že ten král proste akože ani obraz, ani zvuk. Takže první vec, co řeknu, je, že o to je jasný sus. Ste... Je jasný sus, jo. Jako, je to ojebávač. A ještě podle mě započne nějakou svoji hru proti království. A je to rozhodně nějaká skrytá krysa, ty vole. Co se týče Viserise, tam je to takový... jako, jak řekl Daemon, je prostě slabý, protože... Reálně musíš ukázat tu sílu, jelikož seš král. Nemůžeš se s něčím jen tak srát. A uvidíme, jako, jak to bude dál s tím Viserysem, protože ten teď odmítl Valeriony, tu jejich dceru si vzít, ty 12-letou. Co se týče tý Alicent Hightower, tak to, že si vybral jí místo tý dcery, Valerionu, tak jakože tam byl vidět nějaký jako začínající možná konflikt mezi Rhaenyrou a Alicent, protože myslím si, že Rhaenyře se to úplně nelíbí, že její otec si vybral za svoji nadcházející Alicent, prostě její nejlepší kamarádku, a to podle mě bude nějaký tady konflikt do budoucích dílů. Už možná v tom příštím. A uvidíme, jak se to vyvine dál. Co se týče Daemona a Dragonstoneu, tak ta celá ta pasáž, ta byla absolutně boží. Plně, jak si to tam přišel ten Daemon úplně jak šéf, ty vole. A úplně se oháněl s tím ukradeným vejcem. To bylo prostě cool. Do toho ta Rhaenyra, která přiletěla a plně díky své schopnosti diplomacie získala to vejce zpět a zároveň ukecala svýho strýce, jakože ať na to jebe. Tak to bylo taky hodně nice. V té scéně vidíte, že ten Daemon není žádný, jakože že to není hajzl, že on jenom chtěl poutat na sebe pozornost a
i ta scéna následující, kde Daemon vede chvíli rozhovor s tou svojí novou manželkou Missariou, myslím, že se jmenovala Missaria, tak on nakecal, že s ní čeká potomka, což nebyla vůbec pravda. Teda možná čeká, ale jako možná to bylo fake, nevíme. Hej. Tak čo sa týka nejakých intrík, ktoré sa tam riešili, tak určite tam bolo viac o tá, čo sme aj v minulom podcaste nejako rozoberali, že o to tam bude ešte viac ťahať za tie nitky, a to aj teda urobil, lebo v podstate kvôli tomu, že za kráľom poslal jeho dceru Alicent, tak si ju kráľ neskôr zobral, čiže o to by to zatiaľ vychádza. Ale inak vidíme, že aj iné postavy chcú nejakú moc okrem toho. A to ste aj spomínali aj s tým Daemonom, že tam mal v podstate tú scénu s tou sestrou jeho, Rhaenyrou. Takže to bude ešte zaujímavé, lebo v prvej epizóde sme videli, že mali celkom taký v pohode vzťah. Ale tu nás sa to podľa mňa bude kúsok nejako zhoršovať postupne, lebo budú proti sebe. Tu sa mi páčilo, že išli naozaj do tej slízkosti, ktorú tam väčšina ľudí má. Trošičku ma štve, že nedali priestor tým ďalším členom rady, ako tam pán Strong a pán Beastbury, chudák. Páči sa mi, že dosť setupli vlastne ten problém, ktorý má Rhaenys a Corlys, a ktorý vlastne sa snažia tiež vlastne uzurpovať nejakú tú moc. Je super, že ten Otto tam bol zase trošku viac, ako aj Epic spomínal práve. Takže za mňa intrigy sú zvládnuté zatiaľ na jedničku. Dúfam, že takýmto štýlom budú pokračovať a budú na to len nabalovať. No a tu sa spomínal hlavne teda Marek a Joško spomínali ten výber manželky pre Viserysa, a čo bola taká ústredná linka v podstate tej epizódy. Ja tu mám pár vecí, na ktoré by som sa vás tiež rád spýtal práve v súvise s týmto. A v prvom rade by som sa chcel spýtať takú jednoduchú vec. Myslím si, že Marek asi aj na to odpovedal, ale asi bude chcieť trošku rozvinúť túto vec. Ste spokojní s kráľovým výberom manželky? Proste ste spokojní s tým, že to bola nakoniec práve Alicent a nie Lena? No, ja chápem, prečo všetci skoro hovorili, že tá Lena Valerion by bola proste lepšou voľbou. Lebo ona by aj bola lepšou voľbou. Ja neviem, že má 12. Neviem, že je to trošku. Ale tak v stredoveku, hlavne v tých časoch, celkom normálna vec. Že sa také mladé s takými starými akoby vydávali sa. A ono je proste, ono bolo jasné, že si Viserys vybere tu Alicent, ale práve, že pre takých znalcov kníh je to dosť pochopiteľná a automatická vec, ale pre nás, pre tých, čo nemali možnosť čítať tie predlohu, čo nemali možnosť čítať predlohu, tak mi to príde také, čo? Predsa len, bol tam ten polročný skok, čo je vlastne dobré, by to bolo asi nuda, ale zase ten build-up, boli sme o ňom okratení, o ten build-up, toho vzťahu medzi Viserysom a Alicent. Lebo videli sme, že iba v prvej epizóde vlastne len tak trošku začala za ním Alicent chodiť po večeroch. A vidno, že to pokračovalo ďalší pol rok. A zrazu si proste, možno aj nečakanie, vyhlásil pred malou radou, že si zoberie Alicent. A pre mňa to bolo také, že prapudinné, že prečo práve Alicent, keď spomínal, že Lena dosť mladá, prečo by si teda vybral Alicent. O to sa proste iba uškera, lebo jeho plán proste pomaličky vychádza. A on proste je rád, že Alicent a Viserys budú manželia. Najviac dvou. Pre neho to znamená ďalšiu moc iba, teoreticky. Keďže už teraz dokáže ako tak s tým Viserysom ohýbať, tak teoreticky on si teda myslí, že by mu Alicent možno privedť nejakých synov a že ten syn vlastne, ktorý by sa narodil, bol teda dedič
a že by si s ním dokázal nejako ohýbať. To je proste, vedel by som ho trošku kúpiť ku Tywinovi, akože s tým správnym kúkomcím. Ono, akoby táto postava bere nejaké prvky z tých postav z Game of Thrones, by som to tak vedel podať, s tým správaním. Ako len toľko som k tomu chcel dodať, že to bolo také, ešte pre, určite pre tú Rhaenyru to muselo byť celkom ťažké, lebo seriály vlastne sú vyzobrazené ako kamarátky, asi ako najlepšie kamarátky, že nevideli sme tam, že by sa tam bavila s niekým iným, okrem svojho draka Daemona, takže I guess. Dosť ma ináč hnevalo. Je vidno, že proste Elise je taká ustrašená, ona ledva niečo iba pípne, proste je vždy taká tichá. Vždy je dosraná, keď sa niekto kúkne alebo začne hovoriť, potom začne tie nechci len niečo, možno už sere celkom tý kokos. Zaujímavá hláška, že je najkrajšia dáma na dvore. Ja som tam žiadal zatiaľ žiadne iné dámy okrem Rhaenyry a Elise asi ja nevidel. Rhaenys nepočítam. To je to stará vysopávka, by som povedal. Také zaujímavé, no. Že akoby ten král vyzeral, že by mal iba dve možnosti teoreticky, že bol by možno zaujímavé, keby tam mal viac možností, alebo možno keby sa to natiahlo až na tú tretiu epizódku. Predsa mne to príde, ale akože ten vzťah sa dá vždy dotvoriť. Len teraz mi to príde také, že musím spodať, že prečo. Ja chápem, áno, tí, čo musí sa opakovať, že tí, čo chceli predlohu, pochopia. Ale pre nás je také, že Ja som úplne čekal, že si Viserys vybere tu Alicent. Už jenom z těch několik důvodů, které jste viděli za ty první dva díly. Už jenom ta scéna, kdy spadne Viserysovi dráček na zem. Takový ten sádrovej, nebo z čeho byl, z kamene. A ten kamenný dráček, jak mu spadne na zem, tak mu ho Alicent opravila. A neustále mu nosila v oběd, neustále si s ním povídala všechno. A ona přirostla k Viserysovi k srdci, takže jako se nedivím, že si vybral jí právě. A Corlysovu dceru odmítl s tím, že ještě ke všemu mladší. Tyjo. Ke všemu mám ještě takový ten pocit, že Viserys někoho takového i potřebuje, protože jak už vzpomenul Marek, tak není na tom jakože psychicky úplně nejlíp. Po tom, co přišel o svého prvorozeného syna, který ho měl ani ne 5 minut, a o ženu, díky kvůli který kterou obětoval jen kvůli tomu, aby mohl mít toho syna, jenomže o oba přišel, tak on teď někoho potřebuje, aby ho někdo takhle podržel. No tak určitě Alicent byla lepší výběr, jako v podstatě to malé dievča, čo bylo fakt divné, to ma normálně až streslo, keď jsem viděl, koho mu ponukli. Ale v podstatě ta Alicent, myslím si, že s tím budou nějaké problémy, lebo ona, jaká je taká mieromilovná a i všetko, že v podstate, ako ste už predtým spomenuli, bola rôzne nervózna a tak si okusovala tie nechty a tak, tak ja neviem, či vôbec s tým kráľom dlho nejako vydrží psychicky v poriadku, lebo okolo neho bude veľa drámy, takže to možno bude pre ňu problém. Každopádne, aby som trošku sa posunul, tak v podstate v tomto dieli sme mali okrem tohto ešte dva také možno zásadné, ani nie že zvraty, ale nejaké dve zásadné scény, ktoré by som tak nejak prešiel, a začal by som asi celým tým teátrom, ktoré urobil Daemon, keď obsadil Dragonstone, tam ukradol vajce a kadečo. Ako ste vy vnímali túto scénu, čo vás proste vyvolávala a táto podľa mňa, za mňa asi najlepšie natočená scéna, ako som za posledných pár rokov kedy videl? Proste na konci epizódy tak bolo, že aby si nezabudol, je tu vlastne aj Daemon. Z ničoho nič proste joinknú dračie vajce.
ako sám hovorí, predrajúcu jeho rodu. Ono už na začiatku epizódu bolo vlastne povedané, že za ten pol roka Daemon nelenil a akoby reclaimol pre seba Dragonstone, čo je vlastne država, pôvodná država tých Targaryenov. Stane vlastne Aegon dobyvateľ začal dobývať Westeros. Hej. A keďže tak akože ja chápem, čo po Daemonu. Vlastne Daemon nemá žiaden hrad, on nemá vlastne nič. Ešte keď ho prepustil z jeho služby Viserys, tak proste on fakt nemal nič, čo mal vieš chudák robiť. Tak si tam proste claimol Dragonstone a proste aby kráľ to proste neriešil, lebo tak doťahovať so svojím mladším bratom asi vie, aký je. No ale asi to nemal trochu strahu, že on tuží proste asi po tej pozornosti, lebo povedal si, že je nejako ticho toho Viserysa, tak trebalo trošku poškadiť. Zobral som bol tú Meseriu, čo je vlastne jeho štetka ďalšia. Nie bronzová bacha na to. Tu by som ja chcel vidieť seriu, ale dúfam, že uvidíme. V podstate je to gruha, hej. Povedal, že sa bude s ňou o 2 dní ženiť a že s ním má dieťa. Sranda, že to nepodal Viserys, ktorá o tom ani nevie, že má dieťa. A ani, že sa má ženiť. Dieťa nemá a ženiť sa tiež nechce. Na to všim spomínal, že ani deti nemôže mať. A na čo by som sa chcel spýtať za takto už do kokastu epizódka? Oni musia byť vlastne ženatí, tí dvaja, aby sa nenarodil bastarda, alebo potom keď sa oženia, je to stále bastarda, alebo nie? To ma zaujímalo. Toto je veľmi dobrá otázka, Marek, a čakal som, že sa to niekto spýta. Je fajn, že sa to spýtal takto do podcastu. Ide o to, že bastard je nemanželský syn a problém je, že Daemon má už manželku, našu obľúbenú bronzovú štetku, áno. A manželka bohužiaľ žije, takže to, že si on vezme druhú manželku podľa zákonov v podstate siedmých, tak tá druhá manželka je braná ako len proste rozbroj, nie je uznaná, nikdy nebude uznaná ako právoplatná manželka, kým žije naša milá bronzová štetka. Takže v podstate tým pádom aj to dieťa, ktoré keby sa narodilo z toho vzťahu, je stále nemanželské, pretože je narodené tej druhej manželke, nie tej, s ktorou je aj vo svetle siedmých vlastne Daemon zaviazaný do toho manželského zväzku. Čiže v poriadku. Z toho dôvodu je to bastard. Keby umrela slečna Royce, bronzová štetka, a on si zobral Missariu, vtedy to bastard už nie je. V poriadku, ja by som iba chcel rýchle zhrnutie. Čiže ja som sa hlavne pýtal, áno, ďakujem za vysvetlenie, ale chcel by som sa hlavne spýtať, že napríklad keby sa to už, keby teda tá bronzová štetka tam už umrela, a bol teda slobodný, a Miserie by sa narodil dieťa a až potom narodení by sa zosobášili s Daemonom, tak či sa stále považuje za bastarda alebo nie. To je to dieťa. Áno, je to stále bastard. Iba pravoplatné deti sú iba tie, ktoré sú už po manželstve, ktoré bolo vykonané vo svetle siedmých alebo v prípade starých bohov pred. A to sa ráta pred narodením dieťaťa, alebo keď ešte v ruku a oženia sa? Pred stačí. Aha. Je to tak, že už keď sa narodí do tej rodiny, ktorá bola požehnaná siedmimi starými bohmi a tak ďalej, tak už je to brané ako, že je to pravoplatný proste dedič, alebo tak skrátka. Dôležité je to narodenie, hej, lebo v tom stredoveku, aj v stredoveku, aj vo Westerose je vlastne tá úmrtnosť detí, ako ste mohli aj vidieť v prvej epizóde, vysoká. Takže oni sa poisťujú týmto, že v podstate im je jedno, ak sa tam narodí nejaká mŕtvolka, tak kľudne to volajte bastardom, aj, alebo čímkoľvek chcete, lebo je to aj tak mŕtve, tak to nikoho nezajíma. Takže tak, no, rád sa toho narodenia.
Dobre, fakt posledná otázka. Či je potom, keby mal byť teda, keby náhodou Rhaenyra aj Viserys zomrel a niečo by sa stalo, povedzme, že aj s Daemonom, tak ono sa ráta akože aj nejakú value tu má. Keď napríklad tvoja matka je lord, alebo iba nejaká prostá dievka. Ste ženatý, hej, nie si bastard, ale či to má proste nejakú value, že napríklad a preferujem radšej hen toho dediča, pretože jeho obyvaročia boli lordi a nie hento, kde bol proste jeden človek Targaryen a druhý bol proste nejaká no-name typkina. Či to tiež má nejakú akože value potom váhu ku koncu, určite k tomu človeku. Určite áno a hlavne následníkov väčšinou keď nemá, keby sa stalo presne toto, čo sa vlastne stalo v podstate aj s Jaehaerysom, že on už v podstate nemal priamých následníkov, tak vtedy sa zvolávajú proste buď veľké rady, alebo je to na tom panovníkovi vlastne, že ak to nestihne, no tak proste je to na malej rade a oni musia potom niesť zodpovednosť za to, že ten akoby tá ríša sa potom zbúri. Ale basically by to malo ísť do úvahy, že skrátka vždycky bude mať väčší claim to lordstvo, než proste nejaký random výstrelok tamto, že si lord dojde za štetkou a zosobášia sa a potom budú mať dieťa, hej, takže má to určite väčší claim, keď sú noble obaja rodičia, než, a nie len rodičia, ale keď to siaha aj ďalej, hej, čím vlastne starší a mocnejší ten rod je, tým väčší claim by teoreticky mal mať. Aha, také zaujímavé, možno, že veľa ľudí sa aj bude určite pýtať. Ono je také zaujímavé, že v tom Game of Thrones až tak ten claim nebol prebieraný, ako toto je zase. Čiže sa dozvieme zase niečo nové v tom svete. Že ako to proste bývalo starých čias. Že to nie je iba proste tak, ako veľa ľudí vnímať najstarší s tým bodka, príbuzný bodka. Proste tam sa to preberá aj z trochu iného hľadiska, hej, čiže je to zaujímavé. A ďakujem za tvoje objasnenie a vysvetlenie tejto problematiky. OK, takže scéna na moste, ako spomínal Matej, bola najkrajšia natočená scéna z celého seriálu. Je tam taký ten záber, kedy vidíme ten celý most a to sa mi najviac páčilo. A mimo toho, kúsok sme tam mali vynahradenú absenciu Daemona z epizódy. Videli sme, čo sa, kde skončil za ten pol rok v podstate. A kúsok v podstate chcel potroliť kráľa, že ukradol to vajíčko draka. A mali sme to aj taký stret s tými drakmi, to bolo celkom zaujímavé. To podľa mňa slúži možno ako nejaký teaser pre to, čo ešte dostaneme. Možno trápem teraz blbosti, ale možno sa títo dva draci ešte pobijú v nejakých ďalších dieloch, ale uvidíme, neviem ešte, čo nás môže takto čakať. A no tak bol tam teda z začiatku ten Otto, ktorý tam prišiel vyjednávať, ale podľa mňa by to nedopadlo dobre, ak by tam aj ostal. A tak v podstate situáciu zachránila Rhaenyra, čo asi by nikto nečakal z tých postav, lebo ju podceňovali celkom ako nástupkyňu. A mimo toho sme videli, že v podstate stále majú nejaký ten vzťah, ten Daemon a Rhaenyra, čiže jej dal to vajíčko a nechali ju tak. Ale ak by to isto urobil o to, myslím si, že by nedopadol úplne najlepšie. Ale scéna sa mi páčila a natočená bola vynikajúco, čiže to sa mi hlavne páčilo a mimo toho to bola tiež výborná scéna. Ako ste už vypovedali, proste mne sa to páčilo tiež kvôli tomu, že to ukazuje, že Daemon má skrátka ten charakter strašne komplexný a pomalinky odkrývame tie jeho vrstvy, kde vlastne v prvej epizóde ste videli, že sa s ničím nepára a v dnešnej epizóde alebo v tejto epizóde ste videli zase, že skôr keď sa jedná o rodinu, tak nedokáže proste konať, dokáže len proste akoby hovoriť nahlas, hej, proste vymýšľať si kraviny, snažiť sa upozorniť na seba, ale to je všetko, čo proste zmôže proti tej rodine, skrátka nechce nejak zasiahnuť. Potom tu bola jedna ďalšia, akoby taká veľmi dôležitá scéna, a to práve na Driftmarku, ktorý sme konečne mohli vidieť aspoň znútra,
kde teda sa odohralo také stretnutie velikánov, a to Corlysa Velaryona, žijúcej legendy, a Daemona Targaryena. Ako ste vy vzali túto scénu, kde vo svojej podstate obaja tak trošku zradili kráľa a idú vlastne do vojny o Stepstones? No už, ako som spomínal, tak ja berem samotného Viserysa tak trochu ako Chamberlaina, čiže trošku... Ono, mier je dobrá cesta, ale tá túžba po tom miere, alebo tá cesta za tým mierom nie je vždy taká jednoduchá. Ako podľa mňa je, no, zradiť. Ja by som priam, že nepodal, že zradiť. Ono proste, áno, je to král, ale král proste vždy na akoby pravdu, alebo jak by som to nazval, tak slušne povedal, kribo proste. No, proste myslím asi, že je to maličká rozbička pre tú ríšu. Ale podľa mňa Velaryon správne odhadol, on je hlavne proste taký pyšný človek, že proste on sa vie dosrať z jednej rybárskej lodičky, keď mu zničí alebo také niečo. Ale súhlasím, že proste takéto veci treba riešiť, treba ukázať silu tej ríše. A keď to proste nevyšlo z kráľom, tak utekal za démonom, čiže také, že za kým iným by mal ísť. Jo, tak tá scéna byla určite hodne dobrá. Ten Corlys a Daemon, oni už od prvního dílu vidí, že oni se ti dva vzájemne respektují. Že byl třeba to právě Corlys, který právě schvaloval, že by měl jako být králem, jako následovníkem Daemon. A podpořil ho i co se týče městské hlídky, tak ho taky podpořil, tudíž ti dva jako mají vůči sobě nějaký respekt, úctu, a proto ta scéna o to víc byla fakt jako skvělá. Tak určitě tu vidíme, že proti královi se nějaké postavy, akože stávajú sa proti nemu. A hneď ako tá kamera pomaly oddialovala vlastne k tomu Daemonovi, ja už som vedel, že to je Daemon, už mi to bolo jasné. A inak je zaujímavé, že ukázali, že tieto dve postavy ako sú si vlastne podobní. Čiže to bolo zaujímavé a uvidíme, že v podstate, či budú robiť ešte nejaké problémy kráľovi, lebo takto vyzerali, že nie sú s ním veľmi spokojní, tak možno budú ešte nejaké pikle kúť na neho, takže to možno uvidíme. Tá scéna, ako ste tu povedali, v podstate v rámci možností asi, myslím si, že ste povedali asi tak všetko. Čo je jedna vec, ktorá sa mi fakt páčila, je, že tu nenápadne podsunuli divákom v podstate ten origin toho, kto je vlastne Corlys Velaryon, čo si myslím, že sa ešte budú tejto témy dotýkať ešte trošku viacej. Ale aby som tak nejak uzavrel tieto scény a presunieme sa ešte k postavám, tak by som sa chcel spýtať na takú klasickú vec, ale je to podľa mňa veľmi subjektívna záležitosť. Mali ste všeobecne nejakú scénu, ktorá vám proste prišla ako fakt úžasná, alebo nejakú, ktorú ste si zamilovali, po prípade nemusí to byť nutne scéna, stačí, keď to je proste nejaká hláška, treba niečo, čo proste vám tak najviac zarezonovalo v tejto epizóde? No, pre mňa to určite bolo na tom Dragonstone, medzi, ako sa vlastne ukázala tá Rhaenyra. Lebo mne sa strašne neľúbi porovnanie Rhaenyry a Daenerys. Vlastne to je niečo neporadné. Ja proste nemám rád, keď sa toto porovná, bo už vidno, že ten charakter je úplne iný. Hej. A to sa nám ešte pekne ukázalo v tej epizóde. Ale ďalej, čo bola to taká pre mňa scéna, tak určite v tých záhradách, keď kráčal Viserys s tou Lainou, jak tam proste ona mala, ja mi tam predstavoval tú básničku, to bolo pre mňa také, no, že OK, 12-ročná, to mi povie, hovorím, že no. A proste pre mňa najviac zarezonoval asi ten Daemon, ako vždy, no. Vždy, keď príde Daemon, stane sa niečo zaujímavé. Každá scéna s Daemonem je proste fucking awesome. A
užívám si to. To, že Matt Smith je, byl castingová trefa do černého a užívám si i scény třeba s Otem Hightowerem, protože ten týpek je tak hrozně sus, že úplně čekám na to, kdy on tam vrazí normálně někomu kudlu dosad za chvíli. Tak okrem scény na mostě so mnou asi tak najviac zarezonovala scéna s tými sviečkami, kde v podstate bola Alicenta Rhaenyra. A okrem toho, že sme tam mali aj taký silný emocionálny moment, tak to bolo aj veľmi pekne natočené. Tie scény, ako tam len sú v podstate pri tých sviečkach. A ak mám vybrať nejakú hlášku, alebo teda nejakú vetu, ktorú som si tak zapamätal, tak to bude už tá spomínaná veta, že prečo najkrajšia žena sa takto ničí, čo podal Otto Alicent. Čiže to sú moje výbery. No, musím povedať, že Epic mi práve podfúkol moju scénu, čo som nečakal, ale som rád, že aj s niekým ďalším zarezonovala tá scéna v Baylorovom septe, pretože za mňa ako po vizuálnej, tak po emočnej stránke to bol fakt úplný pík, proste tá scéna bola dokonale nasvetlená, na tých herečkách bolo vidno, že obe sa idú skoro rozplakať, akože fakt sú na krajičku. A je tam vidno tá proste tá blízkosť, ktorú medzi sebou majú, ktorá paradoxne potom na konci epizódy sa trošku asi roztrhne, alebo ako to nazvať. Ale keby som mal vybrať ešte jednu nejakú takú možno podobne zaujímavú scénu, tak asi by som šiel do... Keby som si mal vybrať proste nejakú scénu okrem týchto, tak by to bolo pre mňa ešte to stretnutie Alicent s Viserysom, kde tam vidíte podľa mňa perfektne ten vzťah, ktorý... Sice oni preskočili pol roka basically budovania toho vzťahu, kedy Alicent pravdepodobne za ním chodila skoro každý deň, možno každý deň, neviem, v tých jej sexy modrých šatočkách, I guess. Takže tá scéna má pre mňa ešte väčší dopad, pretože sa mi páčilo ten záber aj na tú starú Valíriu, možno aj ten Viserys, ktorý hovoril o tom, že v podstate skrátka je taký fanúšik do histórie, čo som aj ja, takže ma to trošku zblížilo s týmto charakterom, ktorý mi bol veľmi vzdialený od zdrojovej knihy. A taktiež sa mi páčil ten basic kráska a zviera moment, kde vlastne tomu Viserysovi spadne tá nejaká soška a potom mu to práve túto Alicent napraví a donesie mu ako darček. Tak tam mi prišlo ako taký možno aj callback na túto fakt ako klasickú rozprávku teraz už. Čo sa týka tých hlášok, mne sa strašne páčila na konci hláška od Corlisa, že we are the second sons of the realm alebo také niečo, to bola strašne perfektná hláška, strašne sedí do tých charakterov, čo ako vravím ešte raz, klobúk dole, že fakt tie dialógy sú top strop a pritom vlastne nemajú žiadny podklad, takže ako klobúk dole v tomto showrunnerom naozaj ako výborná práca. No, aby sme sa posunuli už pomalinky ku koncu. Chcel by som sa porozprávať trošku o postavách. Na minulom podcaste sme sa bavili hlavne o Rhaenyre, Viserysovi, Daemonovi a Alicent. Zmenil sa nejako váš názor na niekoho z nich behom tejto prvej epizódy? Po prípade, keďže Joško tu na minulom podcaste nebol, tak na neho skôr patrí tá otázka, že či a chce niečo dodať k niekomu z nich, napríklad ako niečo také osobné, nejaký taký postreh, ktorý on sám má, alebo tak. Takže podľa mňa, určite si nezmenujú ten pohľad na tie postavy, keďže tie postavy sa vyvajú už nejúť celkom tak, ako som si ja predstavoval. Teraz sa tu pridávajú postupne nové postavy, no. Tie postavy, ktoré sme videli vlastne v prvej epizóde, tak sa nám prekresľujú viac. Napríklad, ja by som povedal za mňa názor, že v polke proces som začal chápať Valeriona, mne sa celkom ľúbil, ale od tej ďalšej polky, od polky dielu, tak mi začal prísť proste jak také utnúkané detsko, že proste
Ako už Mateo mi to spomínal, takže vraj by tu mal nejaká žilca antena, že on je proste nejak OP alebo také niečo. On tu vňuká ako i pár vecí a tých okolo. On proste celkom, tu je každý asi nejaký tý pomoci. Môj názor sa na Daemona a nie Alicent, respektíve na Daemona vôbec ne. Daemon je pro mňa čím dál lepší, lepší a lepší. Co se týče Alicent, tam se ten názor mění jenom v tom, že začíná mi připadat, že jak už vzpomenul Epic, tak Alicent je taková, jako jak si hryzala třeba ty nechty, jak je nervózní a tohleto, tak myslím si, že ona asi ví tak trošičku, co dělá, jako ten, že ten Otto jí asi tímhletím zaúkoloval, aby si všímala toho Viserise. No a to je tak asi jako všechno. Tak z toho minulého podcastu nemám veľmi čo dodať k postavám, lebo išli nejakým podobným smerom, akým som aj čakal. Jediné, čo tak Rhaenyra dostala oveľa viac priestoru ako v prvom dieli a to ma bude zaujímať, že ako ďalej bude pokračovať ten príbeh s tým, že ona je ten dedič a je to žena, že aký to bude ešte problém. A videli sme, že ju ešte ani nebrali vážne v tejto epizóde, keď sa napríklad rozhodovala, tak ten Otto ju tam, je tam odporúčal nejaké iné veci, ale pritom sme videli, že má pravdu. A krásne ukázala, že je schopná, keď tam došla v tej scéne na moste s tým drakom. Takže myslím si, že tá Rhaenyra bude ešte oveľa zaujímavejšia a mne neprešla až taká zaujímavá v tej prvej epizóde, ale tu nás sa to teraz určite mení. Ja keby som mal hodiť nejaký svoj názor tiež, tak jediný, na koho sa mi trošku zmenil názor, tak je Viserys za mňa, pretože som rád, že sa snažia prehlbiť ten charakter. Ono už v tej prvej epizóde na mňa pôsobilo veľmi zaujímavo, ale myslím si, že až teraz v tejto epizóde z tých scén, ktoré dostal, tak som plne pochopil, kam s tým charakterom vlastne mieria, čo ho pre mňa robí trošku zaujímavejším. Mali sme tu samozrejme okrem týchto postav, o ktorých sme sa už bavili, aj priestor pre ďalšie nové postavy v podstate. A ja by som asi prebral nejaké tri. Hlavne začal by som jednou, ktorá je tak trošku možno je moc skoro niečo o ňom rozprávať. Ale akože v pohode, ak sa nemáte k čomu vyjadriť, tak mi to normálne poviete a tak. Ale chcel by som tu zmieniť postavu Kragasa Drahara, inak známeho ako Kragas krmiť krabov. Pretože myslím si, že ten setup, ktorý showrunneri s ním spravili, tak bol veľmi dobre odvedený. Tie scény na Stepstones, kde vidíte tie kraby, ako tam požierajú proste tých námorníkov a tak ďalej, že budujú Kragasa ako takú hrozbu, tak pôsobili podľa mňa veľmi dobre. Chcel by som možno počuť aj váš názor na túto možno trošku viac villainous postavu, by som to nazval. No tak je nám pomaly ukázaný asi nejaký nový záporák. Vedel by som sa skorať, zase sa budem vrácať ku Game of Thrones. Oni nám nejako podobne ukazovali aj Night Kinga. Dobre, viem, jak to s ním skončil. Tak ja len proste dúfam, že ja o tom záporáku nič neviem povedať, videli sme pár sekúnd. Spomínajú tam, že robí nejaké zlé veci. On možno, že to ani nebude, že nejako, že priam záporák, možno to bude nejaká postava s nejakou motiváciou, ktorú budeme chápať a budeme aj tomu rozumieť. Bude iba minimálne v rozpore s akoby Westerosom, minimálne s tým Valerionom. On je ukázaný ako nejaký pirát, tuším. Tak uvidíme, ja by som chcel určite vidieť ten jeho backstory, záporákov, to je vždy zaujímavé. A aby som ho vôbec vedel nazvať záporákom, zatiaľ čo? Neviem o ňom veľa povedať, určite nie. Ale dúfam, že skončí lepšie ako Night King, takto no. Keď už chcete
budú mať nejakú zápornú postavu, tak to spravíte prosím vás poriadne a poriadne ju aj zakončíte, lebo akože odfláknuť to nemôžete ani normálnu postavu, ani nič neodfakujte. Verím showrunnerom, že to teraz dopadne lepšie a vlastne to je jedno, čo mi ostáva veriť. No. Takže k té záhadné postavě na konci krmič kravu, tak k tomu řeknu jenom jedno, že jsem, vypadá zajímavě vzhledově a jsem zvědavý, co předvede v dalších epizodách. A nemám zatím na něj extra nějaký názor. Bude určitě hrozba, to už je teď jasný. Tak ja som sa len nedávno dozvedel, ako sa táto postava volá, pretože nemám veľké znalosti z tohto sveta. Ale uvidíme, no, ako vyzerá zaujímavo, scény, kde tam kraby jedli tých ľudí, to bolo dosť nechutné. A uvidíme, čo to bude za záporáka, teda neviem, akú hrozbu má predstavovať, či má nejakú moc, ako, myslím, že či ovláda nejakú väčšiu skupinu ľudí, alebo... Neviem, akým spôsobom bude ešte nebezpečný, takže ťažko o tomto špekulovať. Čo sa týka dizajnu, vyzeral tak klasicky v pohode. Takže neviem, čo k tejto postave také dodať, ale som zvedavý. Ďalšie dve postavy, ktoré by som zhrnul spolu, keďže sú to manželia, tak sú Rhaenys Targaryen a Corlys Velaryon, ktorí dnes konečne dostali priestor, takisto ako ich dcera Lyanna, ale tu asi moc rozoberať nemusíme. Ako vnímate vy tento nádherný manželský pár? Tak ja už som sa dneska Corlysovi vyjadroval. Môj názor tu už odznenie, nechcem sa veľmi opakovať. Rhaenys, neviem niečo povedať tiež, lebo Rhaenys je strašne má nízky vočtaň. Maximálne, čo o nej môžem povedať, že zobrá Valeriona. Hej. A s ním... Dve deti, nie? Áno. Áno, dve deti. Lejnu a Lejnora. Povedzme, že vo Westerosi nie sú originálni. Na vymýšľanie nejakých mien. Vždy to proste dajú takto. A proste maximálne, čo môžem povedať verejný, čo vlastne už skoro každý spomínal, že to je kráľovna, ktorou nikdy nebola. Ona vlastne iba ukazuje aj ten názor tej Rhaeny, čo už dneska máte spomínal, že proste to je také niečo nepredstaviteľné, že ona mala byť na železnom tróne. A ono vidno, že ju to dosť trápi, že ona mala byť kráľovna. Teraz taká postava v pozadí by som vedel, že taká prehľadaná postava. Nebyť to, že sa takto vydala za ďalšieho mocného predstaviteľa rodu Valyrie, tak by sme možno dosť nepočuli skoro vôbec o nej, no tak. Corlys je hodne zajímavý, ako už jenom tá jeho přezdívka mořský had. Tak jako je určite zajímavý, ne protože jako je tam jediný černoch, jo, ale prostě ta postava se prezentuje zatím hodně zajímavě. I ta Rhaenys, který byl otevřen, když byl vybíran dědic, tak on se vybíral mezi Rhaenys a Viserysem a byl zvolen Viserys a to hrozně Rhaenys doteď jako hrozně štve, že jí byl otevřen nárok na trůn. A jako určitě taky hodně zajímavá postava, už i ten dialog s tou Rhaenyrou byl takový zajímavý, kde ona jí to vysvětlovala, že muži nechtějí vidět ženskou na železném trůně. No tak k týmto dvom postavám, aby som neopakoval slova, čo už boli povedané, tak ja mám k tomu len to, že na týchto postavách je zaujímavé, že uvidíme, alebo teda zatiaľ sme videli, čo všetko sú schopní urobiť preto, aby dosiahli svojho, lebo videli sme, že ten Corlys sa tam viackrát hádal s tým kráľom, akéby, že mal nejaký väčší rešpekt voči nemu. A videli sme, že boli schopní aj ich 12-ročnú dceru ponúknuť kráľovi, len aby sa k nemu dostali bližšie.
A dokonca sa spojili aj s Daemonom, čo by asi nikto z tej rady neurobil. Čiže to podľa mňa by bolo zaujímavé preskúmať, čo všetko sú tieto postavy zaujímavé urobiť pre nejakú moc alebo pre to, aby získali niečo svoje. Dobre, ja by som doplnil tiež niečo svoje, pretože v rámci možnosti ste asi povedali najlepšiu charakterizáciu, ako za tie dve epizódy môžete mať. A za mňa proste Corlys a Rhaenys pôsobia ako proste recept na šťastné manželstvo. To je asi najkrajší manželský pár, aký som vo Westerose kedy zažil. Proste tak sa podporovať navzájom ako Rhaenys a Corlys, tak to reálne je úplná vzácnosť vo Westerose. Väčšinou to býva manželstvo z donútenia, to nám to príde ako manželstvo naozaj z tej pravej lásky, takže toto je taký fakt rozprávkový pár, si myslím. No a aby sme to uzavreli úplne totálne, tak mám tu opäť takú zase voľnejšiu vec, a to, že keďže v minulom podcaste ste sa podľa mňa celkom trafili do pár vecí, a máte teraz možno už za tými dvemi epizódami nejaký lepší obrázok o tom, kam by mohli tieto skoré eventy vlastne vyústiť. Možno čo by mohlo byť také v tretej epizóde? Druhá epizóda mi ukázala, že nebudem také sa tak trafiť do toho, čo sa stane v ďalšej epizóde. No ale ono tam asi bude zase Daemon. Nečakanie. Bude sa tam už asi konečne riešiť aj ten... Bude sa asi teraz hlavne riešiť ten krach. Hlavne z toho hľadiska Valerionovho. Že on bude proste trvať na tom. A proste podľa mňa už takto si zabezpečuje toho Daemona. Ako tú poslednú možnosť, ako získať proste to, čo po čom túžiť, že... Pravdy? Alebo také niečo. Proste by sa byť oslabený. Tak a potom zase tam bude asi preobený viacný vzťah medzi Alicent a podľa mňa sa proste bude iba to, čo sa stalo v druhej epizóde, sa proste v tretej epizóde bude proste iba tak akoby zacelovať, akoby tak docelovať, budú proste sa riešiť to, čo sa stalo v tej druhej epizóde, a tak zase nám predstavia niečo iné. Čo je fajne, za každým, každá epizóda ukazuje niečo nové a ďalšia epizóda zase ukáže niečo nové. Zase tam bude ten odkaz na tú minulú epizódu, nejaké problémy sa zase vyriešia, nejaké postavy sa predstavia, že super. No, proste moja predpoveď je nie ako Ilková, možno sa tak netrafím, ale taká jak minulú epizódu, proste ja nerad predpovedám takéto veci, fakt nerad. Chcel bych říct, že ako teórie vyloženie nemám. Vím jenom jedno, že prostě když je to tanec z draky, jo, tanec z draky, tak to bude jakože velká bitva, draci proti drakům, loďstvo proti loďstvu, nějak takhle to bude. Myslím, že už ve třetím díle nás čeká prý první boj, dokonce je to nějak snad i potvrzený, že nás čeká první boj ve třetí epizodě už. A jo, jako zbývají 8 epizod, takže já jsem hype, úplně natešenej. Tak, ja osobne čakám dve veci. Čakám ako prvé nejaký konflikt Rhaenyry s jej otcom a s Alicent, lebo nevyzerala, že je úplne s tým spokojná, takže budem čakať tento konflikt medzi nimi. Bude to určite napäté a bude to veľký problém teraz. A druhá vec, čo čakám, že Daemon si pôjde poradiť s tými pirátmi, alebo sa posnaží, alebo to bude plánovať niečo s tým. A ešte taká bonusová vec, ktorá ma teraz napadla, ako rozprávam. Viac by sme sa mohli dozvedieť o tom záporákovi, čo sa na konci ukázal. Aby som to ešte uvedel na pravú mieru, tak to, čo sledujete, tak Tanec drakov ešte není. Tanec drakov by mal čisto teoreticky začínať niekedy okolo 8-9 epizódy, takže... A toto je tých 29 rokov pred Tancom drakov, ktorý sa snažia showrunneri natrepať do 8 epizód, takže zatiaľ im to vychádza perfektne, zatiaľ sa nemôžem sťažovať a ide im to super, takže uvidím, ako si poradia potom s tými ďalšími problémami. Ale aby som to uzavrel,
Já vám fakt ďakujem, že ste tu boli na tomto podcaste, ktorý sme si podľa mňa všetci užili strašne moc. Ľudia, čo to sledujú na YouTube, tak asi ani netušia, čo som všetko musel vystrihnúť odtiaľto. Takže samozrejme, že túto členovia podcast dostanú oficiálnu uncut verziu, aby mali pamiatku na tento večer. No a týmto by som ukončil toto video, ktoré bolo by the way sponzorované Epicovým Discord serverom, teda nie oficiálne, ale nedostal som zaplatené bohužiaľ, ale môžete navštíviť popisok vo všetkých mojich nových videách, tak samozrejme je odkaz na Epicov Discord server, ja sa tam rád zdržujem občas, minimálne tam chodím zarábať peniaze, pretože to je to, o čo človeku pravdepodobne ide najviac asi za čo. Sa snažím vybudovať si svoju flotilu a tak, viete, ako Corlys Velaryon. Takže, ak máte nejaké posledné slova, chváni alebo tak, tak budem rád. Inak sa teda lúčim s vami všetkými a majte sa. Ešte jedna dôležitá poznámka, ktorú som zabudol. Samozrejme, odkazy na kanály tuto Joška a Epika sú určite dole v popise, alebo keď si rozkliknete ten zavináčik, tak by vás to mal rovno prehodiť na ich kanály. Pokiaľ si to kováš sem, daj like a pošli mi peniaze, posúho, nemá. Ďakujem za dnešní pozvání, za tenhle cast a... za fun. Áno. A všichni odebírejte Matěje, jo, zaslouží si to. A... Mějte se a čus. Tak já těž děkujem za pozvání a high fun na brat, takže majte se. Já doufám, že se těšte na novou epizodu tak jako my. Na novou epizodu House of Dragon, no podcastu nie, to je sračka, to nepočujeme. Tak já už 3 hodiny sedím a volám a bojí. No mě ty vole už jakože... Mě už jakože... No to ty Máťo prostě ťa vyšťaví tými otázkami, to musím.